Predstavme si, že by ste mali vo svojom okolí človeka, ktorou by ste mohli splniť sen. Spravili by ste to? Ja by som vám rád takýchto dvoch ľudí ukázal. Toto je môj otec a moja mama. Sú spolu už cez 30 rokov a nikdy im nebolo dopriaté ísť na vysnívanú svadobnú cestu. Či už to bolo kvôli režimu, peniazom, jazykovej bariére, skrátka ako sa vraví, nikdy neprišla tá vhodná príležitosť. Po toľkých rokoch som však usúdil, že by bolo vhodné im všetok ten investovaný čas do mňa vrátiť. S mojím manželom som sa zoznámila na ceste vtedy do vtedajšieho Sovietskeho zväzu. Išli sme do Kyjeva na Ukrajinu na zájazd. Mama stála na stanici takto na chodbe alebo tak na tom nástupišti na Bratislavskej stanici. Tam som si všimol prvýkrát. A druhýkrát som si všimol, keď sme vystupovali v Kyjeve. A ja som išla z mojej roboty, vtedy sa chodilo cez ROH. A teda manžel išiel z jeho práce, tam sme sa zoznámili. A dokonca išla na tú istú akciu do Kyjeva ako ja. V podstate my sme dlho, asi 2 roky sme sa iba kamarátili. Potom sa to nejako rozvinulo do takej lásky veľmi vzájomnej, veľmi úprimnej. A vlastne teraz v máji, 26. mája, bude 33 rokov, čo sme spolu manželia. Keď sme sa zobrali, tak mama už bola v 4. mesiaci, už bola tehotná. Už sme čakali ľuba. Svadobnú cestu sme neplánovali. Bohužiaľ, že my sme už akurát, že odrodíme a ja budem chodiť do práce a mama sa bude starať o malého. A keď sme sa dozvedeli, že teda pôjdeme na túto cestu vlastne karavanom, tak pre mňa to bola taká čerešnička na torte, lebo je pravda, že nikdy karavanom som teda nešla nikam. Je to taký pocit, taký slobody, to proste vyvoláva ten karavan, pretože môžeš byť ísť, kde len chceš. Ten karavan mal, jak sa hovorí, obývačku, kuchyňu, kúpelku, vecko, spálňu. Postiel tam bola taká, že hádam lepší madrac, než máme doma. Takže veľmi som sa na to tešila. Myslím si, že ste pochopili a toto video bude o splnení sna pre mojich rodičov. Prvé zastavenie v tom Taliansku boli Benátky. Vítaj v Benátkach. Teší sa z tohto pohľadu? Áno, veľmi. Benátky ma nikdy nejako nezaujali, ani som teda netúžila ich vidieť, ale musím povedať, že ma veľmi príjemne prekvapili. Je to úžasný kúsok zeme na tejto zemeguli, lebo je to iné. Má to taliansky punc, proste celé tie Benátky, tie úzke uličky. Kebyže niekto povie, že pôjdeme na víkend do Benátok, určite by som išla. Tretí deň za nami a zaparkovali sme konečne v kempe, v ktorom si môžeme ugrilovať. Konečne, lebo už to 3 dní nosíme v chladničke. A sme sa na to mega tešili. Ako pravý fakír, už chystáš? Ne. Drevo máš? Čo? Otec? Idem o drevo, do lesa. Ako typickí Slováci? Hneď keď niekde dojdeš, ešte nemáš ani jedlo, už máš pitie. Otec doprišiel. Jak do? Suchánek. Už na vašu svadobnú cestu, ak sa vraví. Na zdravie. Tešil som sa na dve miesta. Na jedno miesto som sa tešil, kde ste sa vytrajavne tešili. Napriek tomu, že každý negatívne o tom rozpráva, ja som chcel vidieť tú šikmú väžu. Ideme momentálne tuto
s novou manželmi. Šikma veža v Pise v podstate tvorí celé HDP tejto dediny, ktorá je o 40 000 obyvateľov väčšia ako Trnava. Sleduj to, kamoško. Musím takto hnusne zoomnúť digitálnym zoomom, ale každý druhý tu má ruky hore. Ruky, nohy, túto ďalší, ďalší. Proste celé toto námestie je takéto. Všetci títo majú ruky hore a držia väžu. Dobre, úprimne, toto je pre mňa asi že najväčšie sklamanie, táto Pisa, pretože ak sa chcete spozrieť hore na tú väžu, tak musíte mať ten najdrahší, ktorý stojí 28 eur. Ja by som si ho nekupoval. Neviem. Holub, ty ako? Ty by si ho kupoval? Haló? Odpovedz. Haló, holub. Ideš na väžu, či ne? No a to druhé, tá druhá destinácia bola Cinque Terre. Bohužiaľ, zistil som, že je to naozaj pravda, že všetky tie zábery, či na YouTube, v knihách, v časopisoch alebo v televízii, je to všetko upravené. Je to všetko tak vymalované, tak pestré, že tie farby sú tak síte, že v skutočnosti to nie je. Ale napriek tomu, tie dve dedinky z tých piatich, čo sme si my pozreli a sme navštívili, to je presne to, čo som chcel vidieť. Dobré ránko, priatelia. Máme také informačné okienko a to je, že každý deň vlastne pred odchodom z kempu vylejeme, čo máme, doplníme, čo máme, odpojíme elektriku, môžeme začať hneď tou elektrikou. Je to veľmi jednoduché. Odložíme do garáže. Teraz zoberiem kľuku, aby sme sa mohli pohnúť ďalej. Aké krásne ránko. Odpadovú vodu zo sprchy a z umývadla máme tu, takže trošku si uvoľníme. Tak, necháme vytiecť a tu dole je vlastne odtok. Kam to všetko pekne steče. Toto chvíľku potrvá, takže zatiaľ môžeme napustiť našu novú vodu. Vrch zatlačím. Tu máme našu novú vodu. Prosím, nech to dočiahne. Zapneš mi to? Iba ten kohútik. Čistú vodu tu máme 120 litrov a tu odpadovú 90. No, tu doporučujem zobrať si rukavicu. Jak to máte, doktori? Tak nič. Záchod pýtiš zo zadu, vytačí ho a vyleješ. A teraz, aby ste si ten záchod trošku prečistili, trošku dáme čisté vody, prečistené, zamknúť záchod, nezabudnúť kľúč a posledná vec, ktorú musíme spraviť pred odchodom, zoberiem jednu kapsu do chemického záchodu, konkrétne takto, a odporúča sa to zaliať troškou vody, aby sa tá kapsula rozpustila. Všetko máme doplnené, vyčistené, nachystané, môžeme ísť do Florencie. Teraz prichádza moment, na ktorý bolo treba čakať neuveriteľných 33 rokov. A to, čo sa stalo, naozaj prekvapilo aj mňa. Takže ten sen môj bolo to Taliansko, konkrétne Florencia, pretože som čítala knihu od Irvinga Stonea Agónia a extáza a ja som sa tam zamilovala do renesancie a do tých umelcov, do tej histórie. Na tú históriu, to je maniak, ju všetko, čo súvisí s históriou, tak to je jej obľúbené. Taliansko históriu má, samozrejme svoju, takže to proste ju lákalo vždy. Veľmi som túžila ísť do tej Florencie, ale sa nám to teda nepodarilo za tie roky. Až vlastne tento rok. Florencia bola naozaj kľúčová v celom tomto výlete, pretože tá Florencia bola pre mňa, naozaj bol pre mňa ten sen. Musím povedať, že mňa tá Florencia absolútne ohúrila. Ja naozaj, keď som prišla na to hlavné námestie, kde je teda ten chrám Duomo, tak tým, že my sme vlastne vyšli na to námestie a ja som ho mala rovno pred sebou, tak mne to doslova vyrazilo dých. Ja som pozerala na ten chrám a ja som nevedela urobiť ani krok dopredu, lebo... No, asi takto.
Asi takto, že tie emócie ešte stále vo mne sú veľmi veľké. Bolo to úžasné. Ja neviem, čo povedať. Je to neuveriteľné. Keď som ju zbadal, tak sa tlačili aj mne potom slzy do očí. Ja som videl, že na to hneď reaguje, pretože ona vedela, kde ideme. Vedela, čo bude očakávať. Ale nevedela, že to bude až také, že až toto s ňou spraví. Ja som to prežívala, ako som si spomínala, že čo sa tuto stalo, čo sa tam stalo. Čiže pre môjho manžela určite to nebolo tak emočné ako pre mňa. Ale myslím si, že môžem povedať aj za neho, že bolo to úžasné. Možno, že pred tými 30 rokmi by bolo mnoho vecí inak. Možno, že by som mnoho vecí vnímala inak. Ale stalo sa to teraz, stalo sa to vďaka môjmu synovi. Myslím si, že by som nemenila nič a je to úžasné tak, ako to bolo. Bolo to perfektné a ja mu za to veľmi ďakujem. Je úžasné mať takéto deti.